Dobre, pomôžem. Vyšetí.
Aj ten na to. Tak čakáme. Prestávka. Počúvajte, pri veži, dočkajme sa pri veži a pri veži spravíme spoločnú fotku z veži, dobre? Poďme pomaliť veži. Pri veži spravíme fotku, dobre? Zeruzelo! Ja na jedno, lebo ja som... Jožo, teda. No.
Muzikanti si môžu... Také, ukáž tam tyhle ľudí. Všetko je. Hoďte si ten pohárek, chlapi. My množné číslo preškrknutý Y. Fak hovnozy. Ja idem v Káhyri, mňa nefoč, ja idem v Káhyri. My sme tu mladí, my mladí, my máme tempo.
dobre, dobre. Thank you.
Rudko, prestaň. Dobre je to. Si nezačíname, Rudko. Nemáte vysvetlí. Sa neotáčaj. Čiga, hraj! Nemáte 10 eurí? 10 eurí. Nemám. Nemáte 10 eurí? Nemám ešte ho, kde si vyžiť? Opýtaj sa, či nemáte 10 eurí, ty. Vyžiť lepšie rozpočet. Dajte 10 eurí, more! Daňme, je to medzene? Neďukaj, more! Ja sa zvedem tú šišku, všetky šišky reč ti nevadí, ideme na ostrov. Pán Mlynár, počuli sme, že tento mlyn je vychýrený a najlepší v celej strednej Európe. Tak sme si dovolili vám prísť, pozrieť, čo tu máte nachystané, lebo my sme Fašankový sprievod, druhý ročník Kompitáli. Takže Fašanek sa kráti, už sa nenavráti. A preto vám vyšujeme Výšice, lebo nevíme Výšice. A vyšujem vám, vašim zetom, aj celé rodine, zdravie, šťastie v každej hodine. Na stole, nech máte vždycky dosť chleba a Božej milosti, koľko len treba. Peniaze nech sa vám cipujú ako plevy, aby ste ich mali plné chlevy. Všetko dobré a šťastný Fašank vám vyšujeme. Pán Boh, ďakujem za pekné Výši. Vy ste o rok starší a stále inší, to sa mi ľúbi. Hovoríte mlynárom len veľa vody, lebo keď je veľa vody, mlynári melú a pijú čo? Pán víno, víno! Víno! A keď je málo vody, čo pijú mlynári? Vodu! Vodu, tak. Takže, nalejete nám, nech si môžeme dať spolu na zdravie. Áno, dáme si. Tak, ja máte čisté vody. Nalejeme si teraz čistého vína. Takže tento rok ste mali dobrý, veľa múky sme nenamleli, ale čo sa dá robiť? Ale vína ste dorobili aj horšie. Vína dosť. Ale teda aj mne. Však ide post, budeme sa postiť, doprajme si posutosti. Áno. Nech sa tu za rok môžeme stretnúť znova. To už bude tretí ročný, to bude také výnimočné. Na zdravie všetky. Je to veľký zelený ročník 2010. Vynikajúce. Vynikajúce. Také to vyzeralo s lesným ročníkom, nakonec vína krásne prekvasili a sú aromatické a dobré. Není ani tak dobré víno, že musí byť treba, ako keď sú ľudia dobrí. Tak, ale dobré víno robí dobrých ľudí. Dobrá vôľa všetko zdolá. Dobré víno robí dobrú náladu. Dobré víno a jazyky rozvezuje. Hoci čo sa dozvieme. A vieš, ako hovorí víno? Víno hovorí, ľudia, ja oslabujem vás a mňa oslabuje voda. A povedzte nám ešte, koľko rokov máže tento mlyn? Lebo vy ste mladí, 20 sekúnd, vy ste mladý mlynár, ale mlyn je vraj starý. Mlyn má cez 300 rokov a my tu sme od roku 2003. Takže 8 rokov sme na tomto mlyne. A sú aj nejaké výslovnosti, že ten mlyn má 300 rokov, ale to ste nám nepovedali. Aj staršie, o našom mlyne spracovala práca naša občianka Danka Rovíková sa volá, Ročkajová, že býva tam na tej Kováčni. To bola aj diplomová práca a píše tam jednu stádu po tomto mlyne. Takže ten tam presne rok aj ostatné veci, ktoré sú. Ja som bol Richtár, ale starostka z obecného úradu rád by to videl, nech to môže dať za čestné miesto, prvú spomienku aj o mlyne. Môžeme s tým počítať? Áno, do Kompitálskych novín. Ďakujeme. Na zdravie. Môžeme sa aj sravovať, ne? To vyvedem ešte, hento. Na masisti. Na masisti bol váš už? Môžeme ešte nechodci. Ja sa ešte všetci odchodili. Počas.
čo? Áno. Neplatíte. Skázala mi ona 3 metre. 3 metre. Dobre, ale dobre. Už máme. Tak, na žalené. Je to vidno, že sa motáš pri televízii. Ejdi polské. Došli sme sa lúčiť s Vašangom! Dobrý deň sa práve. Nemáš pohárky? Svátý Ale, ja ťa prosím, ja to dievča dostať musím. A keď moja nedostane, ale moja nedostane, podlievať sa ti prestane. Za tú fľašu berete? A keď moja nedostane, najprv žije potom pali, potom celé moje šály. Najprv žije potom pali, potom celé moje šály. Doma pohárek môže byť. Ja mám! Ja mám! Ja mám! Ja mám! Ja mám!
Ja to oficiálne takto vám. Pán Farár, pán Farár, my sme vám došli ohlásiť, že ešte není koniec fašanku, ale fašanek sa kráti a už sa nám nenavráti. Áno. Preto sme vám došli zavinšovať. Zdraví, šťastí v každej hodine. Áno. Aby ste sa mali dobre. Hodne zdravá vám aj celej vašej cirkevnej rodine. A okrem toho, dovolte, aby som v mene tohto fašankového sprievodu vám ešte aj zavinšoval k dožitému tako neokrúhlemu jubileu, ktoré ste mali 16. Áno, no ďakujem. Je ale koľko? 5 dní? Áno, 5 dní dozadu, oktáva plací. Áno. Takže dám za vás aj omšou slúžiť, aby vám dal papieko, všetkým zdraví. Všetko dobré vám išujeme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Pán Boh zaplať. Ja vám toto odovzdám oficiálne, a lebo nie sú poháre. A keď budú poháre, tak si to dobre, robí. Dobre, dobre. Ďakujem. A my si pripijeme s takýmto. Ale takto. Druhý pohár. Počkajte, vy si snažili. Plinár, plinár, poď si vypiť, plinár. Táto maska sa mi ľudí. A ja nemám pohár. Nemôžem toto, ja všetko budem pohár. Pán Farár, títo naši bratia. Čiča poď. Dobre, pán Farár, no trošičko ešte. Keď tie roboty je tak málo. Ale ste veľké flašky. Ja som tie veľké flašky. Ste veľké flašky. Nedávajte jej, to je taká lafra. Ja som veľké flašky, ja radši pijem. Ste mi ukazili zápasy. To ja nemôžem piť. Nemôžete sa vypiť. Je to dobré. Dobre je to. Super. Ešte si dám svojile. Ale hore.
čo, počkej, ja len tak... Ako ľahký vám. To si musíte vážiť. Tenka máte? Jo. Ja,
Ešte tu máme jedného, čo má pekné nohy. Daj jednu. Ferry, ja prvý raz sa poďme trošku, ne? Naša Irenka, jak Ferry, no pod, pod, pod. Prvý raz sa musí robiť tak, ne? Nemôže porad. Nemôže pred každým a každému. Tačilo, tačilo konec trošku, ne? A tuto ty nohy už si zobral? Není ma vidieť cez ty tvoje pomeranče. Áno. Dobre, ne?
Milan mi hovoril, že taký kakú pýtne ukešť. Čo? Z tebe jedné týru. Ne, cukrík. Thank you.
Babka! Tak ja zotra si babku. Ale máš dobrú hlavu. Dalo Milenku z obludy, obludy penáze, sem rozdal na dlhy. A zostalo Milenku z obludy, a keby ste ju nevideli, a plakať by ste na novu museli, museli, keby ste ju ľudé videli, a plakať by ste na novu museli, a vlasy má červené jak šafrán, a zuby vycerené jak satan, vlasy má červené jak šafrán, a zuby vycerené jak satan, a hrobárovi Pánu Bohu by som ďakoval, a keby si ju k sebe povolal, povolal Pánu Bohu by som ďakoval, a keby si ju k sebe povolal, a hrobárovi by se zaplatil, aby ju tam dobre zatlačil, zatlačil, hrobárovi by se zaplatil, aby ju tam dobre zatlačil. Muzika, to je muzika. No, vy to je.
ponúkali? Áno. To si nevedeš, že ponúkame vlastný značný. Ale dáme si strica po jednom. Ďakujeme. Sa dohrejte trocha, no. Mária, aká bájša, keď ste pane. Ja sa to hovorí, že tu mám vysoké datry, tu mám nízke datry, aj malá fatra. A zadu mám kurzne hole. Do polovice, do polovice. Dobre, začne. Tu mám vysoké datry. Ja sem Maša. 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 Ja sem Maša.
Mašinky sú teplé, jestli jaká sú teplé. Ještě mašinky? Nemám cigaretu, že? Ja mám polúkne. Ale to už chodili na západ. Taký stará kurva. Ako mne sa rozhodl. Mne ne.
Thank you.
naše matura. Bez nezavíjho žarí.
Jo, Volanko sa postavme za basu, túto kulisu za tým. Postavme sa za tým a čestná stráž bude túto. Čelom sem. Čelom vzad. Čelom vzad. Rozestupte sa. Ja budem to. Dobre. Vyriš sa na zemne. Kadidlo. Rodina, vážené smutočné zhromaždenie. Musíme vám oznámiť, že po ťažkej, dlhotrvajúcej a nevyliečiteľnej chorobe, zápale hrdla, lebo ho má dlhé, liečeného častovskej doktorky, nás náhle a hlavne nečakane opustila, tak ako pravidelné každý rok v tento čase, naša milovaná, neskorumpovaná, aj po smrti pekne rozladená basa. Ja vám krátke požehnání. Vím, to by nepotrie, čpiritu som ty. Peter, ty chy, nalej nám, čo sa patrí. Teraz si zaspívame na rostičku jednu pohrebnú pesničku. Dolores, Dolores, naučáta pekle mores. To bude to pokoľ za mňa. Dolores Inferni. Nevíte, že sme nemali ze stanku v kostale skúšku. Ideme na ostro. Ach, ty basa noša, tancovala pri tebe celá chasa. Dolores, Dolores, naučala pekle Dolores. Dolores Inferni, naučala Dolores Inferni, naučáta pekle sú na zemi. A
včera som ti hladkal kolena, dneska si už na várach vystretá. Dolores, Dolores, naučata pekle more. Pastu, na lavu není vôbec čuť, prosím vás, zapájajte sa. Keby si nebola pila pálené s rozolíšem, neboli by sme prišli pre teba s černým krížem. Dolores, Dolores, naučata pekle more. Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. Ale že si pila pálené s rozolíšem, prišli sme pre teba s čiernym krížem. A Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. A keby si nebola pila pálené z borovičku, neboli by sme si prišli spívať čiernu knižku. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. A umrela mi basa, už sem vdovec, dal som si ju pochovať pod javorec. A Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A Dolores Inferni, bola by si ešte žila. Dolores, Dolores, a Dolores Inferni, až z Dubovej prišli na pohreb celé davy, od strašného žálu padali do jamy. A Dolores, Dolores, a Dolores Inferni, Štefanované dali krásne dlhé svíce, vlastne to bola firma Zajc, lebo neuvidá milú basu více. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. Pompitali jej spravili krásne zuby u chvíľov z dreva, že aj na druhom svete budú treba. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. Častej mala dobrého kamoša, ktorý už di léčil u doktora Lamoša. A Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. Keď ju vezli hore vyštudským sebrokom, vítali ju všetci psi s brechotom. A Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. U Joža Mikuša ju hodili do suda vína, aby z nej bola zmytá všetká jej vina. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. A keď prešla ružindolské hranice, bosorky kričali a vedali velice. Čeňkvičané ju zasypali čerešnami. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. Dolores Inferni, naučata pekle skúrazení. Dlej prichystali parádnu karminu, bez masa, cibule a kmínu. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. Pýtala, ne, kričali, my si ju nedáme, my si basu doma pochováme. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. Dolores
počúvajte, tento posledný verš sa mi velice ľúbi a dáme si ho všetci ešte raz a spolu. On pýtal a ne kričali, my si ju nedáme, my si basu doma pochováme. Dolores, Dolores. Alebo polovičku pohrebu máme za sebou. Ja to tu ešte posvacím. Poprosím te o to síce mladého miništranta, ale starého vládenca. On to dobre ví, on je rád pri nás, je žiť. Ty to tu všetko dobre vybereš. Musím vám oznámiť, že túto akciu robá turisty a výtažek z tejto ofery pôjde na dobudovanie čistinky. Takže nešanujte, budeláre otvorte a žiadne drobné, lebo myšek je starý, aby sa nepretrhol. Máme radšej papírové. Môžeš ísť na ľudí svate. A čo? Peter, vína, vína! To je naša masa! Maria, naša masa, ty na to vera! Aj, bolo to len toto! Kurva, jak ten špagát reže.
sa! Čo ste luteráni, čo ste katolíci? Tichučko! Vypočujte si liturgické oznamy na tento týden, niekedy na mesiac a niekedy na celý rok. Pondelok až sobota féria. Druhá nedzela po tento bude posledná fašangová. Pondelok zas zomrelú poctivosť našich dievčat a rodičov z oboch strán. V nedelu bude farská ofera, ešte nevím na čo. Onše budú v rovnakom čase, jak bývajú, a šenku periča bude otvorený tež, jak býva. Budúcu sobotu v kostele upratuje starostová Lubica, a keď to nechce robiť sama, že môžu jeť aj amazonky komočky. Aj chlapci, po uznámi dal na kostel 30 eur. Máme dál. Prosím vás, držte sa komentárom, mňa aj písku na výsledku. Je vydaný zákaz robiť nelegálne skládky odpadu. A keďže už pri obci to nerobá, až hore pri dupe sa našli tri staré šporelty, to si ich tam odvezol, má si ísť zebra na spáke. Že olimpijský ompitalský hasiči vám odkazujú, aby ste nezakladali požáre, domové ani ostatné, lebo na to bude drahá a bude je čoraz menej. Občania odkazujú občanom, bývajúcim pri kanalizácii povrchových vod, aby do nej žumpy nepúšťali, lebo potom smrzí celá ulica. A nesmejte sa tí, čo bývajú pri potoku, pre týchto plací tež. Finančná komisia obecného zastupiteľstva vám odkazuje, že hľadajú sa, utište si deti, odkazuje, že hľadajú sa dobré krajčírky, ktoré vedzá robiť veľké záplaty. Vraj potrebujú zaplátať veľkú díru v obecnom rozpočte. Občania, ktorí psi sa túlajú voľne po dedine, si ich majú zabezpečiť, lebo špinia iným do parkov. Majú si špiny doma. Teda tí psi. No, krátke podakovány, dovolte, aby som sa mene smutiacej rodiny poďakoval všetkým. No, aby som sa poďakoval všetkým nosičom, plačkám, ministrantom, aj vám všetkým, že ste aj všetkým spoluobčanom, ktorí sa zúčastnili tejto akcie. Prosím vás. Strašne sme si nezúčastnili. Vidíš, ešte ideme dál. Ktorí sa zúčastnili tejto oslavy a fašiangového sprievodu, vítame tu aj hradnú čestnú stráž, počte dva kusy. No, ďalej ďakujeme muzikantom, že v takej zime vydržali hrať. A ešte tu máme aj podakovaných sponzorov, ktorí túto akciu podporili, ako napríklad pán Horvát, že poskytol dobré víno, Feričovi, Blinárovi a Švarcovi, že pohostili fašangový sprievod. A ešte aj pánu farárovi, túto kolegovi, za požičanie kadidla a podobných vecí. A turistom, že usporádali takúto peknú akciu. Víta, že bude použitý tam hovor. Takže všetkým a za všetkým mám pán Boh zaplať. A turisti si ešte top. Dobre. Tak teraz pozor, čestná stráž nám ukáže, jak to oni vedia. Čestná stráž, pozor! Poďte zbran! Nabiť zbran! Vážení ste na pohrebe, prosím.
Povedzte, prosím, kľud. Oni masku. Oni nás ustali, prosím. Prosím, kľud. Kedy to bol? Kedy to bol? Počúvajte, keď tu takto to budeme zdržovať, tak to neskončíme ani za týden. No. Na Dubove sme pochovali minulé 3 dny. Lebo vyrušovali. Chcem vám ešte jednu vec povedať, že turisti si zaplacia na letánie. Po dohode s pánom farárom spravíme tu basové letánie a zajtra letánie odpadnú. Dobre? Takže spravíme si taký nácvik. Ja keď poviem napríklad ochraniť nás do všetkého zlého, vrachu máte basa oroduj za nás. Takže ideme skúšku. Aby naši muži už vás nepili ani men. Basa oroduj za nás. Aj chlapom vácej sily do tej spodnej žily. Basa oroduj za nás. Ochranuj nás od ľudskej hlúposti, závisti a lakomosti. Naše televízie nedávali len telenoveli, reklamy, reality show a kozmodisky. Ochranu českých turistov Tatra. Basa oroduj za nás. Nech žije naša vláda, ale nie z nás. Basa oroduj za nás. Ochranu nás od zácpy a hlavne dopravnej zácpy v Pezinku. Aby zákony rovnako patrí pre nás aj pre poslancov. Basa oroduj za nás. Aby naša vláda okrem daní neuvalila naše ženy aj pánov. Basa oroduj za nás. Aby autá neparkovali na chodníkoch v ompitáli. Aby opití traktoristi nám elektrické stĺpy nezrážali. Aby na multifunkčnom ihrisku fotbalisti loptu susedovi neprekopávali, nech sa nemusí stažovať do obecnému úrade. Pán Šule mládež nezničila, nech môže slúžiť takýmto malým zetom. Basa oroduj za nás. Aby sa populácia v ompitáli zvýšila, aby nás bolo vás jak častovano. Basa oroduj za nás. Aby dýchovka, ktorá tu prežila 120 rokov, znovu ožila a národ tu na tejto pochovovaný basi znova vyhrávala. Basa oroduj za nás. Sa naši divadelníci dali do kopia peknú hru, aspoň do Vánoc nacvičili. Aby naši fotbalisti vás golov dávali a prvé místo v tabulke obsadili. Aby sa nám už nikdy nestalo, že budeme sedieť rokov bez farára. A chlapci na diskotékach nebyli, ale si radšej vypili, aby Pelinko nezakázal diskotéky. Aby sa v parlamente Sulík s Matovičom nehádali a pre Slovensko čo si aj pozitívne urobili. Aby bol v každej dedine žilinský tank alebo slota delo ako ochrana pred madarizáciou. Dedina nekončila pri kostele, ale robilo sa niečo aj v horném konci. Aby poslanci v parlamente nebojovali o svoje korytá, ale začali voliť predvolebné sľuby. Aby sa už nikdy nestalo, že nám zo susednej dediny slávneho rodáka ukradnú. Aby na národné dny Jura Fandlio nepršalo a nech to dobre dopadne. Basa oroduj za nás. Aby v našem kostele nebola zima ako v mrazničke. Basa oroduj za nás. Aby sa starosta Belinko celú dedinu dobre staral. Basa oroduj za nás. Aby do lásky vinári Mikuš Jagar a Demovič dobre víno dorábali nebariaký vodnár. Basa oroduj za nás. Lebo povím vám pravdu, že aby tu nebolo sucho, aby tu nebolo sucho, jak u suchánku. Lebo sucho to je
lebo to je sucho, to je trest Boží. Minule som jeden spovedal, taký starý mládenec, nebudem vám hovoriť, bol tu ináč Jožo, a mi hovorí, že raz sem v živote skúsil, dal sem si závazek, že nebudem piť, fajčiť a robiť sex. Bola to moja najhoršia pol hodina v živote. No. Takže nech také pol hodinky v živote nemáme, nech sa vedujeme aj okrem pohrebov aj normálnym radovánkam života. Basa, ty uroduj za nás tam hore, keď pôjdeš, za nás tu dole, aj za našu vládu, lebo nevím, či si lepšiu zaslúžime. In domine patrie spiritus sancti. Odpočnite krátke, dajli pane, aby na veľkú noc tu bola zase. No, a teraz ďakujem vám všetkým za trochu dôstojné, za dôstojné vykonanie toho obradu, že ste sa dobre zúčastnili. Dávam ešte posledné požehnání a potom pôjdeme pochovať Basu. Tichučko, požehnávame, požehnávame. Propeličku, tichy, kde si? Prosím kľud, požehnaj Basa nás, ty všetko víno, ktoré z tvojej štedrosti budeme požívať. A tak, jak sa pilo na počátku, tak nech sa pili teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech váže na všemohúci rúb, vodka aj borovička z Piska. In domine patri et spiritus sancti. Amen. Prosím hudbu, aby nás zahrala smutečný pochod. Ivačinu, hrište, Bože!